Vitaj v tejto upokojujúcej rozprávke na spanie pre deti. Je plná veselých prekvapení. Ospalé mačiatko ťa vezme na nádherné dobrodružstvo do krajiny snov. A hoci je ospalé mačiatko to najrozkošnejšie a najmilšie zvieratko, zároveň zistíš, aké je nezbedné, šibalské a plné radosti. Aby sme mohli začať, urob si pohodlie. Ľahni si do najpohodlnejšej polohy, aby si sa naozaj uvoľnil. Keď budeš pripravený, zatvor oči. Pozri sa tými zatvorenými očkami najskôr na jednu stranu, potom na druhú stranu a nakoniec ich nechaj jemne oddychovať, ako keď spinkajú. Výborne. Presne tak. Toto je špeciálny trik ospalého mačiatka, ako rýchlo zaspať a dostať sa do krajiny snov, kde ho už čoskoro stretneš. Ako pri každej ceste uvoľnením, aj teraz pomáha, keď sa párkrát zhlboka nadýchneš a vydýchneš. Nadýchni sa nosom, naplň pľúca čistým vzduchom a potom ho pomaly vydýchni. Pokračuj v príjemnom dýchaní, pri ktorom všetky starosti miznú a ty sa cítiš stále viac a viac uvoľnený. Teraz si predstav vo svojej mysli veľké klbko nite. Akú má farbu? Môže mať akúkoľvek farbu len chceš. Natiahni ruku a dotkni sa ho. Aké je na dotyk? Mäkké? Pružné? Alebo nejaké iné? Zrazu si všimneš, že táto niť je trochu magická. Trblieta sa, žiari a začína sa z klbka odvíjať. Tvorí chodníček, ktorý ťa vedie niekam. Za jedným veľmi nezbedným a múdrym mačiatkom. Niť sa odvíja z tvojho okna dolu do záhrady a pomedzi stromy. Zvedavo po nej kráčaš. Na tvoje prekvapenie je záhrada zrazu obrovská, plná rastlín, kvetov a stromov. Ako čarovná tajná záhrada. Svieti spln, takže všetko žiari v striebristom svetle, ktoré ti dodáva pocit bezpečia, radosti a slobody. Pokračuješ ďalej po nitke a bosými nohami cítiš čerstvú rosu na hebkej tráve.
Ideš okolo kvetinového záhonu a zdá sa ti, že si zazrel malú mačaciu labku alebo zázrak. Záblesk ryšavého chvosta miznúceho za stromom. Ideš ďalej a hlbšie do záhrady k múdremu starému stromu. Zhora počuješ jemné, upokojujúce pradenie. Keď sa pozrieš, zbadáš nádherné ryšavé mačiatko, ktoré sa na teba usmieva. Mačiatko je šťastné, že si prišiel a labkou ti ukazuje cestu po nitke. Vedie hore po kmeni a konároch stromu. Miluješ ten pocit slobody pri šplhaní na strome a tak sa vydáš za ním. No toto šibalské stvorenie je vždy o krok vpredu. Strom má pevné konáre, hladké lístie, ako by bol priam stvorený na lezenie. Cítiš sa silný, odvážny a veríš, že zvládneš všetko, na čo si pomyslíš. Napokon sa dostaneš až na vrchol. Tam na teba čaká mačiatko. Môžeš ho pohľadkať po jemnej srsti. Pradie a v tvojej mysli ti prezradí svoje špeciálne meno. Poznáš ho iba ty, pretože iba ty sa vieš rozprávať so zvieratkami. Spoločne sedíte vysoko v korune stromu. Pozeráte sa na svietiaci mesiac, na záhradu pod sebou, na domy, ulice a lampy. Zhora máš nádherný výhľad a cítiš sa krásne. Uvedomíš si, že hoci je mačiatko ešte malé, naučilo sa, že vo svete ešte stále existuje trocha mágie, ak na ňu veríme. Mačiatko sa s tebou chce podeliť o svoje čarovné vety. Tie si hovorí vždy pred spánkom. Moji rodičia ma ľúbia. Som silný a odvážny. Každý deň sa učím niečo nové. Mám dobré srdiečko. Som dôležitý a záleží na mne. Som láskavý k sebe aj k druhým. Som vždy vďačný a rád hovorím ďakujem. Každý deň môžem skúsiť znova a znova. Som jedinečný a to je krásne. Čomu verím, to dosiahnem.
Po zopakovaní týchto vied sa cítiš krajšie a šťastnejšie. A práve vtedy sa kúzelná nitka odvíja ďalej, smerom k bielemu obláčiku, ktorý prepláva pri strome. Mačiatko naň s radosťou skočí a ty ho nasleduješ. Pristaneš jemne na mekučkom oblaku, ktorý je ako čarovný lietajúci koberec. Oblak ťa nesie kamkoľvek si zaželáš. V celej krajine snov je možné všetko. Kam by si chcel ísť? Čo by si chcel vidieť? Stačí si to predstaviť a oblak ťa tam odnesie. Teraz máš čas preskúmať túto krásnu krajinu spolu so svojím nezbedným mačiatkom. Keď sa môj hlas vráti, bude čas ponoriť sa do ešte hlbšieho spánku. Po tomto čarovnom dobrodružstve si unavený a pripravený zaspať. Oblak ťa odnesie späť domov. Pomaly zastaví pri tvojom okne a ty sa bezpečne vrátiš do svojej postele. Cítiš teplo a pohodlie svojej postielky. Ochraňuje ťa a pomáha ti spať celú noc. Zaspávaš a stále myslíš na čarovnú krajinu snov a na to milé, múdre mačiatko, ktoré ti ukázalo, že vo svete stále existuje kúzlo. Vieš, že sa k nemu môžeš kedykoľvek vrátiť. Vždy, keď budeš chcieť ďalšie dobrodružstvo. Sladké sny, kamarát. Dobrú noc.